Chcem sa poďakovať pánu inžinieru, že ma pozval pre také veľké vystúpenie. A neviem, pýtal sa mňa, že čo tie rekordéry, že prečo máme tie rekordéry. Ani sám neviem povedať, že prečo. Pre mňa sú to najlepšie krávy, čo sú na farme. A len z jedného ako dôvod. Aj ostatní kolegovia asi súhlasia, že tie krávy, čo najviac doja, tie majú najmenej problémov. Že pre mňa sú také najlepšie krávy. Ani nie, že by som ich tak sledoval, len keď dojdu tie plemenárske výsledky a ktoré čakáme každý mesiac, aspoň ja čakám každý mesiac, kde si porovnávam svoje čísla, či som sa zlepšil alebo nezlepšil. Keď sa priznám, v mladosti som nikdy nemal rád matematiku, čísla, aj na vysokej štatistiku, ktorú sme sa vždy učili, len keď človek príde do tej roboty, tak si to uvedomí, že tá matematika, tie čísla sú dôležité. Vždy mi to vytýči nejaké ciele, aj pre tých iných farmárov. Všetko sa točí okolo tých čísel. A potom, keď dojú také výsledky, ako rekordy, že 21 tisíc, 20 tisíc na dojíme, tak sa môžeme už pochváliť aj v Európe. Ale veľa záleží aj od toho prostredia, kde sú tie kravy, ak sa tu nikoho. Za nás možno tým výsledkom, viete, je tu dneska téma mliečna kvota, vôbec očakávaný vývoj v produkcii mlieka do toho ďalšieho obdobia. Tým, že robíme nejaké služby a poradenstvo a výkon kontroly užitkovosti u stoviek chovateľov aj s tou produkciou mlieka, tak samozrejme, že vnímame tú situáciu, ktorá tam je. Možno jednou myšlienkou na doplnenie toho výsledku, ktorý sa tam dosiahol. Osobne, ako vnímam, spomínal som to aj v tej reportáži, tie dve farmy, či je to Jasová alebo Mikuláš, sú dlhodobo najlepšie na Slovensku. Tá produkcia je už len obrazom zvládnutia celé tej problematiky technológie chovu mliekových kráv. Skrýva sa za tým strašne veľa, ja by som obýval, čakal určite otázky na Erika v tom, že ako riešite zdravotný stav, ako riešite reprodukciu, ale viem, že to by sme tu mohli sedieť asi dlho a dlho by bola diskusia určite na tú tému, pretože nepochybujem, nie je žiadny chovateľ, ktorý by v budúcnosti nechcel dosiahnuť takéto výsledky a nie je to len o tých rekordiskách, jak to tu bolo spomínané. Ja spomeniem, ako spomínal, 4 čísla, tak dobre, tak nepoviem viac ani ja. Na tých dvoch farmách tá užitkovosť, lebo vidíme, že sú tu zvieratá, ktoré majú cez 20 tisíc, cez 21 tisíc, pomaly 22 tisíc kilogramov. A treba povedať aj ten priemer, aký je. Posledné výsledky, ktoré máme zosumarizované na farme Mikuláš, za všetky laktácie viac ako 12 tisíc 200 kilogramov, čo by som zdôraznil, tak prvosť 11 tisíc 300 kilogramov dosiahli užitkovosť a v neposlednej rade, to, čo bolo aj spomínané, hlavne z pohľadu napríklad výživy, je otázka zložiek, ktoré sú tam dosiahnuté. 3,98 tuk a 3,18 bielkovina. Čiže to, tam sa to blíži a mohol by som takto doplniť aj otázku reprodukcie, či je to medzi období a tak ďalej. Až po zdravotný stav, otázka somatických buniek, problém mastity, bolo by toho určite veľa. Tieto výsledky mi určite nedali. To isté aj na tej farme v Jasovej. Znovu excelentné, vynikajúce výsledky. A to druhé, čo by som chcel povedať, Erik to tu už naznačil a ja mu aj v tejto chvíli toto cestou ďakujem za to ocenenie tej spolupráce. Viete, aj pre nás takáto farma, alebo obidve farmy, bola výzva. Ja si pamätám v roku 2008, keď sme prvýkrát sedeli s manažmentom a začali sme diskutovať na tému, že ako ďalej, ktoré informácie, aké analýzy, aké výsledky by im vedeli pomôcť, tak bolo to orientované v tej dobe hlavne do tej oblasti výživy. Mnohí určite viete, že ich profesionálny poradca je Miloš Haas, neviem, či teraz v Kanade alebo v Amerike, skratka z toho prostredia, kde on pracuje v tom prostredí s našimi partnerskými organizáciami, ktoré jemu tam poskytujú výsledky kontroly užitkovosti na nejakej báze, v nejakom režime, v nejakých moderných technológiách a vtedy sa na nás obrátili s požiadavkou a to bolo fakt ešte v období, keď sme obrazne tlačili nejaké zostavy, že v
čom je problém, aby to aj u nás nedosiahlo takúto zdroj. No a keďže bola tá možnosť, tak skutočne sme hľadali všetky možnosti na to, aby sme chovateľov vyšli v tomto smere v ústretí a vtedy sa začal intenzívne štartovať systém PLIS, ktorý určite poznáte, online dáta pre vás, takže Erik, ak dneska čaká na dáta, tak skutočne niekde pri počítači, lebo si ich stiahne na druhý deň, ak sú zanalizované vzorky mlieka. V tej elektronizácii pokročili ďalej aj v tom, že samozrejme ustuje pre nich vedenie aj samozrejme centrálna evidencia a tak ďalej. Veľmi zaujímavá bola tá oblasť, ktorú sme vtedy štartovali, tá informácia ohľadom obsahu močoviny vo vzorkách mlieka, ktorá slúžila práve tomu profesionálnemu poradcovi pre tú oblasť výživy a potom sme zistili, že akým spôsobom sa to prenieslo aj do ďalších chovov. Takže moje uznanie, moja gratulácia, moje poďakovanie za ten impuls, ktorý vyšiel aj od nich a verím, že dneska ocenujú desiatky, stovky ďalších chovateľov v tom spôsobe a v tej forme a v tom rozsahu informácií, ktoré sme im schopní poskytovať. Znovu poviem, bolo by určite ešte dobré a potrebné tie ďalšie výsledky zdôrazniť, nie je to na to až taký priestor. Chcem im popriať aj do toho ďalšieho obdobia a špeciálne Erikovi, lebo s nimi je ozaj rado sa stretnúť a človek, keď ho vidí aj pri tých zvieratách, to je nielen zanietený človek, ale tam je vidieť ozaj lásku k tej práci. Takže to je potom taká tá dvojnásobná radosť, tak verím, že v najbližšom období tu bude nejaká znovu ďalšia výzva a prekoná sa ďalšia látka. Aj keď nie je to onáhaňanie tých rekordov, my sa na tom zhodneme, oni sú v tomto skutočne, môžem povedať, veľmi rozumný, racionálny, profesionálny a odborný, že nie je to o nejakom naháňaní, ale dosiahnutie tých optimálnych výsledkov aj pri tej vyváženej ekonomike. A to možno taká posledná myšlienka k tomu, ak to dneska bolo prezentované aj Vládkom Chovanom, aj s tými nákladmi, kto je schopný, ak sa dostať pod tú úroveň nákladov 40 centov. Ja si myslím, že jeden z chovov, ktorý môže byť návodom toho, jak sa to dá robiť s vyváženou ekonomikou a pri takejto vysokej užitkovosti, ale samozrejme s garantovaním aj tých ostatných parametrov. Ešte raz dôrazním otázku excelentného zdravotného stavu a veľmi dobrých výsledkov aj v reprodukcii, čo všetci uznáte, ktorí robíte v chove obmedzeného dobytka, že pri tej užitkovosti nie je jednoduché.